Čaute, sme tu zasa, je tu shop, ako sme na obchode, sme v obchode, tak si tu môžete kúpovať ten server Leviton. Tu máte tak, kde tu máte, nemá to chybu, s týmto si ochočíte zviera, musíte ho zabíjať rukou, no nie rukou, ale tým vodítkom. Napríklad zombíka, trebárs, napríklad zombíka pigmena alebo endermana, ako mám ja, musíte ho zabíjať rukou, no vodítkom. Musíte ho zabiť vodítkom. Potom sa vám napíše enderman a potom to urobíte takto, že poviete, že toto, jak sa to volá. Poviete, že napríklad napíšete lomeno 5 na a meno hociaké, napríklad skúška 5. Napríklad Enderman. Napíšete to lomeno 5 na name a dáte ešte k tomu napríklad S a budete sa volať S. Premenul si na S. Alebo, ne, meno mu nedáme. Vidíte, S-ko. Poď S-ko domov. Napíšem post. Neviem, tak to bola skúška, tak